Takže pokoj Boží a milosť Pána Ježiša Krista prajem vám všetkým. Som sa rozhodol, že vám nahrám aj toto video ako svedectvo, že to, čo všetko som písal v tom časopise, ako aj čo je písané v Biblii, že je naozaj pravda. Ja na počiatku pandémie korona, keď sa začala vlastne táto pandémia akože v úvodzovkách, mňa strašne to zaujímalo, prečo sa to deje na tom celom, akože celosvetovo a tak globálne. Tak som sa o to zaujímal a dohodal som si kopu veci, prečo sa to deje. Ale o tom nechcem vyprávať. Popri tom pri tom hľadaní na sociálnych sieťach som našiel aj ľudí, ktorí kázali evanjelium o Pánovi Ježišovi Kristovi a rôzne iné veci. Tedy ma to akože dosť zaujímalo, tak som si to pozeral. A tam vyprávali o tom, že Pán Ježiš Kristus prichádza. Ja dnes viem, že to je pravda a že to Božie slovo sa naplnilo. V tej dobe ja ako bývalý katolík, hej, keďže mňa rodičia od malička viedli k tomuto katolíckej viere, hej, a ich rodičia viedli takisto k tomu, tak ja som vyrastal v tomto. Hej. Ale to bolo všetko klánstvo. Ale to ja som nevedel, ako je moji rodičia, možno prarodičia, alebo nečítal nikto z nich Božie slovo. Týmto nikoho akože neodsudzujem, len to vyprávam, aby ste to pochopili. Tedy som počul, že tam vyprávali títo ľudia o tom, že Pán Ježiš Kristus prichádza. A mňa táto informácia strašne zaujímalo, lebo som to nikdy v živote nepočul, že Pán Ježiš Kristus má prísť druhýkrát na túto zem. Mňa to slovo strašne zasiahlo do srdca a vypôsobilo to vo mne, že som hľadal tú pravdu. Ja som tedy hľadal pravdu. Ja som nehľadal Boha. Ja som hľadal iba pravdu. To som ešte nevedel, že tou pravdou je vlastne Pán Ježiš Kristus. Ale hľadal som pravdu. Keďže som hľadal tú pravdu, zistil som, akým spôsobom môže byť človek zachránený. Ide o to, aby vlastne človek stačí, aby uveril v toho Syna Božieho Pána Ježiša Krista celým srdcom a vyznal ho za svojho pána. Tomu patrí aj pokánie a potom aj krst. Hej. Ja som však, tak ako je písané v Božom slove, že v Evanjeliu Jana, že nikto sa nenarodí z ducha a z vody nemôže vojsť do nebeského kráľovstva. Tak ja som nevedel, ako sa robí to pokánie, preto mal som možnosť, alebo Boh mi ukázal, že ako sa to všetko robí a či nie, ja som to zapísal aj do toho časopisa kvôli vám, aby aj vy ste boli zachránení a spasení. Nie je to kvôli tomu, že som nejaký teológ alebo niečo. Mne tu ide, alebo Bohu ide o to, aby všetci tí ľudia uverili jeho syna. Hej. Preto vlastne to robím a aj o tom to je. Nie je to o tom, že potrebujem volať nejakého človeka do nejakej sekty alebo nejakým spôsobom pýtať neho peniaze. O toto tu nejde. Tu ide iba všetko o to, aby ten človek bol zachránený. A jedine sa môže zachrániť tým, že uverí toho Syna Božieho a vyzná ho za svojho pána. Ja som všetky tieto veci zistil, či už z Biblie, alebo aj zo sociálnej siete, kde títo ľudia kázali o živom pravom Bohu, tak ja som tak si to všetko prichystal nejakým spôsobom na papier a jedno obdobie, keď som tak bol sám, tak tedy som padol na kolena a vyznal som Pána Ježiša Krista za svojho pána, učinil som pokánie z môjho života, ktorý som dovtedy žil v hriechu, aj keď som si to neuvedomoval, až potom, keď som začal Božie slovo čítať, tak v ten večer som to všetko vykonal a spravil. Išiel som si ľahnuť, išiel som spať. A hneď na druhý deň, keď som stál, mal som tam potvrdenie od toho Boha, že to, čo som všetko vykonal, je vlastne súladom s Bohom. Nie je to nič proti akože Bohu. Hej? Aj keď to akože tak na prvý spôsob akože je, lebo my sme vyrastali v určitom klánstve a v nejakej tme. Hej? Tak je to dosť ťažko človeku prijať.
A keď som vlastne stal na druhý deň, ja som necítil vôbec váhu svojho tela. Hej? Ja som odtedy vlastne pokastený Duchom Svätým a boli moje hriechy odpustené. Hej? Nie je to niečo, čo by som si vymýšľal, ja nemôžem ani klamať. Hej? A keď som vlastne stál, moje nohy boli strašne ľahké a vôbec som necítil váhu svojho tela. Išiel som však do kuchyne, lebo mal som tam telefón a keď som sa natiahol pre ten telefón, tak zbadal som svoju ruku, že ako keby nebola vôbec z mesa a krvi. A ako keby svietila. A tá ruka, keďže nebola ako z mesa a krvi, vyžarovala ako keby taký jas, ako keď máte rozžarovené železo a okraj toho tých prstov bol taký nejasne rozmazaný. A keď som chcel uchopiť ten telefón, tak ako by som to neuchápal ja, ale niekto vo mne. Ja som tedy nevedel, že tedy som bol pokrstený Duchom Svätým, lebo nemal mi to kto povedať. Hej, len som učený podľa toho slova Božieho a podľa toho, ako som sa to dozvedel. A vlastne, keď som sa dotýkal celého svojho tela, strašne bolo na dotyk jemné. Nič doposiaľ v živote som necítil niečo také jemné ako svoje telo. A toto vydávam svedectvo, že Boh je skutočne pravý a živý. A príjmeš do toho svojho tela, hej, ako my sme chrámom toho živého Boha, príjmeš Ducha Svätého. A ty budeš vidieť na svojom tele, alebo Boh ti dá nejaké svedectvo, tak ako dal mne, že tá viera, to, čo som ti písal, že je vlastne živá viera a nie je to nejaké náboženstvo, tak ako si bol doposiaľ učený, alebo si nebol vôbec učený. Ide tu o to, aby ten človek prijal do svojho života živého pravého Boha. Nie toho, ktorého sme boli učení, nejaké modlia, nejaké náboženstvo. Toto nemá nič spoločné s Bohom. Iba to oddeluje človeka od Boha. Ale keďže žijeme v poslednom čase a Boh chce, aby ten jeho ľud, ktorý žije v klánstve a v tej tme, aby bol zachránený a spasený. Preto to všetko vlastne robím, aby tí ľudia boli zachránení. Zdá si to už použije človek, teda Boh, až si to teda použije na jeho slávu a vlastne tých ľudí, že sa im dostane tá pravda, vyťahne ich z toho otroctva, hriechu alebo tej tmy. O toto tu všetko ide. Čas sa nám všetkým kráti. Prosím, uver v toho Božieho Syna. Uver tomu Božiemu slovu, ktoré je písané v jeho slove v Biblii, že to je vlastne všetko pravda, čo je tam napísané. Ja ti žehnám do tvojho života, aby Boh ti otvoril oči i srdce, aby si to všetko porozumel, aby si bol zachránený živým Bohom, Pánom Ježišom Kristom. Amen. Všetko, čo som povedal, nech na slavu a chvalu pravého živého Boha.